To je ignition on. Zapalovanie. Rádio nehlavné. Není zvuk. Musím zobrať. Press and hold. A tento nie. No. Failure diagnosis. To sú diagnostika chýb. System check. On that. Vymazanie pamäte, memory clear. To je znovu načítanie. DA neviem čo je. Navibox OK. A DA má nejaký... Na to detail skús. Ale to není... Aha. To sú oni, čo si mi poslal. Lost communication with module. Control module. To by som ich vymazal. Mám ich vymazať? Skús si to pôjde, neviem. Nepôjde. Tak to je ten. Nejde to vymazať. Diagnosis recorder. Ja, to je... Recording on off. To neviem, čo je diagnóza. Nahrávanie vypnuté chýb asi. Zapnúť a vypnúť, ne? Áno. Asi je to on, keďže to tam niečo robí. A ešte tu Funkcia. function check, no, settings, panel and steering switch. To sú títo steering button. Push switch check. Push it number 1. No, to ti len asi... A furt je to jednotka. Skúsi s týmto? Jednotka. Tak to z toho víme part. Tak idem preč. Just vehicle signal. Speed 0, battery. No to je tam malovaté. Ignition is on. Ref, by mohlo byť otáčky, ale to by tam nebolo off. PKB neviem. Tail je zadok. Tail light sú zadné svetla, čiže tail je zadok. Toto neviem čo je. A touch switch, stlač prepínač. To je čisto na diagnózu obrazovky. Či ti to ide. Zjavne. Next page. Xbox, neviem čo je, nebudem to dávať. Externý box. Ja, asi. Alebo service information, servisné informácie. Program update, version information. Program nebudeme skúšať, ešte sa nám to zasekne. A to sú pre nás rádio. Nepodstatné veci, ale to sú verzie a také. My z toho prvíme. 2502004. A tak, to sú... Človek ani neví, že či to je dátum, alebo čo to môže byť. To sú nejaké informácie. Navibox, o Naviboxe. Software. Harman.
A už ostáva toto, tam nič nebolo. Tam je iba takéto. A out, service menu, only, ignition off. No.